dávať na novom mieste našej dovolenky Primošten, blízko Splitu. Sme tu došli včera okolo 4:00. Zdržali sme sa asi hodinu v zápchách rôznych. Vyrazili sme o 2:30 ráno. Mysleli sme, že tu prídeme skôr. Nepodarilo sa, no ale nakoniec predsa len v pohode sme prišli, hoci unavení. A toto sú prvé zábery z nášho nového bývania. To, čo vidíte, to sú Naďkyne labky. Aj šľapky. Ideme ďalej, ku kolenám. Naďka, skryť, ukáž, tak. Tak, a teraz idem vyššie, až na pištek. No a to nemusíme vidieť, to už poznáme. Tak. Sme na balkóniku miniatúrnom. Sme tu v trojke. Sú 3 kreslá. Jedno pre Kerry, jedno pre mňa, ďalšie pre Naďku. Okolo je tu nejaké zdevastované, zdá sa, že to bola nejaká veľká výchrica, alebo čo. Na kopcoch je to hrozné, ale v prírode to vyzerá byť fajné, zelené. To sú prvé zábery v našom zálive. No, nebo tak. Každá dá. Len nevie, ako to povedať. Tak. Aký máme pohľad, ešte pred východom slnka. No. Tak sa zdá, že tam niekde, až na tom ostrove bude náš hlavný stan. Tam. Uvidíme. Tak sme si to upravili trošku. Spíme pri otvorenom okne, pretože bolo strašne horúco. Komáre to nie sú, chvála Bohu. Tak nejak zatiaľ. Taká nejaká kuchynka šmišná. Dokonca televízor nám dali včera. Tu Naďka má svoj kucik. Takýto hajzlik. To som ja. Ahoj. Kde sa uvidíme?